Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu a dnes som si pre vás pripravila dva make-upy. Jeden bude taký na bežné denné nosenie a ten druhý bude taký extravagantnejší. Tak sama som zvedavá, ako to dopadne. A začala by som asi s tým denným. Tak ja už som si predtým natrela tvár krémom, aby som nemala takú suchú, pretože ja mám suchú pleť. Môžete si dať podkladovú bázu, krém, alebo čo vám vyhovuje najlepšie ako podklad. A ja si dávam vlastne tento krém. A môžem si dať teraz make-up. A make-up môžete nanášať húbkou, štecom, alebo prstami, čo zase vám vyhovuje lepšie. No, nezabudnite si dať potom make-up aj na nos, pretože tam ho veľa báb zabúda a ono to je celkom vidno. A takisto si to nezabudnite potom trošku vtrieť aj do vlasov, aby ste to vlastne nemali takto orámované. A ten make-up je dobré si potiahnuť až takto nižšie na krk, aby vám to pekne splývalo. Tento môj obľúbený je od Catrice. Každému vyhovuje iný make-up, iná značka. Treba len skúšať a podľa toho sa zariadiť, pretože ak mne bude vyhovovať tento, tak vám nemusí. A keď máte pod očami kruhy také do fialova, tak si môžete dať ako podklad nie žltý korektor, ale taký do červená. Možno aj niečo takéto. Teraz si dám tekutý korektor a bude to od Catrice. Ten si dám len takto pod oči. Na nos. Trochu na čelo. Na hornú peru. Sa vám potom tak opticky zväčšia pery. A na bradu. Korektor si potiahnem aj na očné viečko, pretože si budem dávať očné tiene, aby dlhšie vydržali. No. Teraz by sme mohli prejsť na kontúrovanie tváre. Ja používam tento Revolution. Tento je veľmi silný, takže ja si ho dávam takto úplne jemne. Tuto ku kraju trochu viac a tuto menej. Tento korektor môžeme použiť na kontúrovanie nosa alebo aj čela, ale zase závisí od vás, aký máte tvar tváre. No a napríklad ja mám taký viac menej do gulata, by som povedala, a nemám nejaké vysoké čelo, takže ja ho použijem možno len trochu na nos. Tento korektor si teraz rozblendujem tak do stratina, pretože ako môžete teraz vidieť, je tam taká čiara a to by som asi vyzerala asi ako šašo. Takže skúste to pekne do seba zapracovať. Teraz by sme si mali zafixovať korektor pod očami. Tak asi vezmem takýto púder. Zafixujeme si tým korektor. Ja si ho vlastne nasypem takto do vrchnáku. A tento sypký púder si dám aj na čelo, pretože tam sme si zosvetľovali. A na bradu. Teraz si vezmem takýto matný púder. A dám si ho na tie časti, ktoré sú tmavšie, pretože aj ten púder je tmavší. A nezabudnite si tie štetce vždycky takto odklepať.
Môžeme prejsť na obočie. Neviem, ako vy začínate, či najskôr oči, až potom obočie, ale ja si najskôr robím obočie, až potom oči. Môžem si dať ešte svetlý korektor pod obočie. Teraz chcem spraviť obočie. Potom si vezmem takúto kefku a učešem si ho s tým, že ceruzku trochu rozmažem. Teraz si vezmem takýto štetec. Začnite vždycky takto od konca, pretože na tom šteci môžete mať tú farbu o mnoho viac, ako si možno myslíte. A keď začnete tu vpredu, tak to už len tak neopravíte, ako keď začnete niekde tu vzadu a potom pôjdete čoraz viac dopredu. A už iba ako keby obkresľujete tie malé chlopky. Tak, toto máme v podstate taký dosť veľký základ. A teraz už stačí si dať nejaké jemné tiene, špirálu. Ak máte radi aj linku, alebo ceruzku, čiernu, hnedú, tak kľudne si to môžete dať na seba. Tým nič nepokazíte. Začneme takýmto svetlým tieňom a dáme si ho na celé viečko. Teraz si vezmem takýto štetec. A tam, kde sa nachádza očné viečko, ten záhyb, tak tam si to vlastne nanesiem. Viem, že na videách to vyzerá, že sa to robí veľmi rýchlo, ale treba sa s tým tieňovaním trochu pohrať, aby to malo ten výsledný efekt taký, aký chcete. Ešte vlastne predtým, ako si budete nanášať tie tiene, aby vám to tu nepopadalo, tak môžete si kľudne zobrať ešte ten nejaký transparentný púder a takto si ho jemne môžete dať pod oči a potom to už vlastne iba takto dáte pred. Potom sa to robí ešte tak, že najskôr sa úplne na začiatku sa malujú oči a až potom sa dáva make-up a korektory a neviem čo všetko ešte. Takýto svetlý a dám si ho do kútiku oka. Teraz si dáme špirálu, ale keďže ja som si dávala robiť predtým mihalnice, tak ich mám veľmi slabé, veľmi jemné a už sa do toho nevrátim, do toho stavu ich chcieť. Výhody sú akurát také, že si nemusíte ráno malovať mihalnice, je to rýchle, ale zase nevýhody sú v tom, že aj vaše mihalnice sa zničia časom a nemôžete si poriadne umyť tie oči a celú tvár, ako ste zvyknutí. Musíte si dávať často na to pozor. Takže tiež musíte skúšať všelijaké lepidlá, všelijaké mihalnice, pretože nie všetky sú dobré, čo sa týka aj mihalnic, aj tých lepidiel. Ja som si konečne našla takú moju obľúbenú značku, ale neviem, či ich na Slovensku kúpite. Možno, neviem, keď tak možno na nejakej stránke, ktoré sa to dá objednať. Ale s týmito som veľmi spokojná, už len preto, že majú takú pružnosť, ohybnosť, veľmi vysokú a veľmi dobre držia počas celého dňa. A čo sa týka špirály, tak najskôr si malujte vždy spodné riasy, až potom tie vrchné, aby sa vám neotlačili potom tu nahore. A už aj sa vám to stane, tak si to ľahko môžete očistiť znova s touto kefkou. Ale až potom, keď to zaschne, hej. A ešte takú jednu fintu, čo som dneska pozerala na videu, tak si skúste dať na túto kefku trochu toho púdru sypkého alebo nejakého púdru a dajte si ho pred
pred malovaním špirály na mihelnice a potom si dajte až tú špirálu a zväčší to objem. Ale mne to asi nejaký objem nezväčší, pretože tých mihelnizmov nemám. A musím vyskúšať ricinový olej, že vraj na to dobrý, ale neviem, kde ho tu nakúpim v Anglicku, takže ešte som sa k tomu nedostala. Ešte tu máme jednu vychytávku a každý deň si môžete dávať úplne rôzne farby na seba a tým myslím ceruzky pod oči. No a každý deň môžete mať taký iný pohľad v očiach a to môžete vyskúšať práve takýmito ceruzkami. Napríklad, ja vám to hneď ukážem, tak bližšie. Neviem, či to dobre vidíte, ale tuto mám tú bielú ceruzku a tuto nie. Tak vám to viac aj zväčší to oko, ten pohľad. A teraz si dám kontúrovaciu ceruzku na pery. S tým si vlastne obtiahnete tie pery a budú vyzerať o mnoho krajšie, ako keď si dáte len čistú rúž. Vyskúšajte to, uvidíte sami. Toto je podkladová báza, ktorá vám pomôže v tom, aby vám rúž vydržal dlhšie. Ja som si ju mohla dať na začiatku, ale som na ňu zabudla, pretože som ju nevedela nájsť. Mám tu takýto super matný rúž. A je tiež od Revolution. A ešte som vám chcela ukázať, keď si chcete zvýrazniť pery ešte viac, tak môžete použiť takúto ceruzku alebo korektor. A jemne si obťahnete okolo pier takú líniu. Ešte si to dávam aj takto pod obočie. Vám to pekne tak rozjasní. Ak si chcete zvýrazniť ešte toto kontúrovanie a chcete to mať trochu tmavšie, môžete si zobrať takýto bronzer na to, ale ja si dám už iba takúto lícenku. No a teraz vlastne už sa iba učešeme a denný look máme za sebou. Celý make-up, čo som mala, som si nehala na sebe a teraz už len som si odmalovala oči a spravím si očné tiene, také tie extravagantnejšie. Teraz by sme si mohli spraviť znova takú bordovú, ale takú výraznú bordovú. Uvidíme, čo z toho vznikne, pretože sama nemám predstavu. A bojím sa celkom takých tých tmavších farieb, pretože to treba veľmi dobre tak spracovať a stále sa to učím. Začnem takou istou bordovou, ako som začínala predtým, ale ešte ma napadlo, že by sme mohli použiť dneska aj pásku. Vyzerá to asi smiešne, ale všetko dobre. Tieto metalické farby sú najlepšie, keď sa dávajú prstom, ale ja sa snažím spraviť taký pekný oblúk, preto používam štetec. Do stredu viečka si ešte dám highlighter. Ten, čo som už používala predtým. Na také rozjasnenie. Tak, toto by bolo. Teraz si môžem dať dole tieto pásky. Au. Au. Ak ešte chcete zvýrazniť túto líniu očného tieňa, tak môžete si dať
korektor. A teraz prichádza tá najlepšia časť, aspoň pre mňa, a to sú mihalnice. Objednala som si ich z AliExpressu len tak na nejaké tie looky, takže vyskúšame ich, že čo je to zač. A uvidíte, aký to efekt dodá vášmu oku. Ale ešte predtým si idem dať linku, aby to vyzeralo o mnoho lepšie. A momentálne použijem takú, ktorú používam len keď sa malujem, že nepotrebujem, aby mi dlho vydržala, ale všeobecne používam túto od Maybelline. Ale táto sa používa so štecom a je to náročnejšie ako s nejakou fixou. Ak máte také trochu spadnuté viečka ako ja, tak odporúčam si kresliť tu nahore tenšiu linku a tu na vám ukážem, ako ju nakresliť, aby to vyzeralo dobre, keď otvoríte oko. Ja to kreslím tak, že mám otvorené takto oko, potiahnem si linku a nenaťahujem si to oko, aby som vedela, ako si ho mám kresliť. Potiahnem si to vlastne cez to viečko. Teraz robíme taký extravagantnejší look, tak si udávam trošku hrubšiu. Keď vám poviem pravdu, tak linka nikdy nebude rovnaká na obidvoch očiach, takže sa nemusíte vôbec trápiť nad tým, ja už som sa s tým naučila žiť. Keď si budete potom lepiť niekedy mihalnice, tak lepidlo, keď nanesiete na mihalnicu, tak počkajte chvíľu, aspoň, neviem, pol minúty alebo minútu, kým to lepidlo trošku uschne a potom vám to bude držať, lebo niekto si to dáva hneď na oko a vôbec to nedrží. No a spravím si už iba pery a máme hotovo. Tak znova si dám okolo pier ceruzku. Tentokrát si môžem pery zväčšiť tým, že si viackrát prejdem po línii pier, ale tak, aby to nebolo moc vidno. A ešte som zabudla na fixačný sprej, ktorý sa dáva úplne na koniec. A ja mám značky Collection. Proste si ho len takto nastriekate na tvár. Tak, nejako. A vydrží vám dlhšie ten make-up ako normálne. Alebo potom, ak nechcete napríklad používať púder, tak môžete použiť tento fixačný sprej. A to je od L'Oréal Paris. Je tam taká ako keby textúra v prášku, ono sa to zamieša a dá sa to na tvár a nepotrebujete ani púder. Tak ja sa s vami lúčim a ďakujem, že ste si pozreli toto video. Dúfam, že sa vám páčilo. Nezabudnite ma zdieľať, odoberať, lajkovať, je to na vás. Za každú jednu vec budem naozaj veľmi vďačná a prajem vám pekný deň. Vidíme sa pri ďalšom videu.